Dobre, tak vítajte. Zopakujeme niektoré veci, ktoré sme už hovorili vnútri divákom. A možno niečo nové poviem. To je dôležité, že vlastne po troch rokoch práce, bo reálne tá robota začala v roku 2012. Sa podarila urobiť polovica tej plánovanej rekonštrukcie. Okrem toho, že čo sa všetko urobilo, že vlastne je ten interiér vyprataný, urobila sa nová strecha na centrálnej budove. Podarilo sa obnoviť okná, dvere, a najmä všetky tie veci, ktoré sú skryté v zemi a dnes už zaliaté betónom, tak zaujímavý je ten náš príbeh vždycky z pohľadu financovania, že ten polmilión eur, ktorý sa podarilo zatiaľ urobiť, je zložený asi zo všetkých možných zdrojov, ktoré existujú. Čiže každý, kto mohol, už nejakým spôsobom na tú synagogu prispel. Či je to ministerstvo kultúry, alebo rôzne nadácie, súkromné firmy, ústredný zväz židovských náboženských obcí, židovská obec v Žiline, mesto Žilina, európske, menšie európske granty. Celá jedna pätina bola z verejnej zbierky, veľa firiem a ľudí prispelo buď dobrovoľnou prácou alebo materiálom, ktorý vedeli darovať. Čiže naozaj ako ten zoznam je takmer dvojtisícový. Mám tu jednu takú zaujímavú fotku, že ako vyzerá zoznam podporovateľov rekonštrukcie synagógy. Toto je on, čiže vidíte, že sa to ani nedá čítať, pretože tých položiek je toľko, že keď ich zrovnáme, samozrejme, keby sme začali vyťahovať, že ktorý dal viac, tak niektoré by boli väčšie, možno by mali podobu log. Ale aj medzi tými menami ľudí je niekoľko mien, ktoré by boli oveľa väčšie ako tí ostatní, ale rozhodli sme sa ich takto jednoducho spísať, zvizualizovať. Teraz myslím, že v tomto zozname je nejakých 1500 mien a názvov firiem a inštitúcií, ktoré pomohli. Tá druhá polovica začína teraz. Je oveľa jednoduchšia, najmä preto, že veľká časť financovania prichádza z jedného zdroja. My sme to už v roku 2011 skúšali prvýkrát a tvrdili sme hneď v tých prvých materiáloch, že toto bude kombinácia súkromného darovania a jedného veľkého grantu z norských fondov. Potom sa to celé nejak zastavilo a až v roku 2014 na jar vyšla výzva z týchto norských grantov, alebo presnejšie grantov Európskeho hospodárskeho priestoru, pretože prispievajú tam okrem Norska aj Islanda, Liechtensteinsko. A podaril sa ten zázrak, nakoniec v jeseni sme dostali dobrú správu z úradu vlády, že sme medzi šiestimi podporenými projektami v rámci tejto výzvy na sakrálne pamiatky. Získali sme grant 328 222 eur. Celý projekt, ktorý sme predkladali, je za 365 tisíc aj niečo. Čiže máme tam 10% spolufinancovanie, okrem teda toho veľkého príspevku z Norska, Islandu, Liechtensteinska a štátneho rozpočtu z úradu vlády. Podarilo sa aj týchto 10% už z veľkej miery zaistiť vďaka podpore žilinskej automobilky Kia,
ktorá nám vlastne udelila teraz začiatkom tohto roku grant vo výške 30 000 eur. Takže ako keby máme istotu, že celý ten projekt vieme zrealizovať. Chystáme aktuálne verejné obstarávanie, pretože musíme to robiť týmto spôsobom. Čakáme na schválenie podmienok verejného obstarávania úradom vlády a v momente, ako nám prídu ako nám príde povolenie, že tie podmienky sú v poriadku, to obstarávanie vyhlásime a dúfame, že sa prihlásia len dobré reštaurátorské ateliéry, ktoré to naozaj vedia robiť a vyberieme z nich na základe ceny víťaza, ktorý by sa teoreticky v marci alebo možno v apríli mohol pustiť do práce. Na zrealizovanie máme čas do jary 2016. A tak vlastne vítam na tejto mini tlačovke okrem vás pani norskú veľvyslankyňu Inge Magistad, pani Emerovú z úradu vlády, pani Gazdíkovú z Kia Motors Slovakia a môjho verného kolegu pana Frankla zo židovskej obce v Žiline, ktorá je stále vlastníkom synagógia, vďaka ktorej otvorenosti vôbec sa celý tento projekt realizuje, pretože mohli ho prenajať niekomu, kto má o mnoho viac peňazí, ale vďaka tomu, že povedali, že chcú, aby to slúžilo na kultúru, tak sme to my a pracujeme. Čiže asi by som teraz poprosil najprv pani veľvyslankyňu povedať pár slov, potom pani Emerovú, pani Gazdíkovú, na záver slovo do duše od pána Frankla. A samozrejme, thank you very much and thank you for your welcome. It's not very warm outside, but it's happy. Thank you. And we have given a very interesting tour now. And I'm very impressed by the work you are undertaking to restore it. Ďakujem za slovo. Tu vnútri je príjemne teplo, vo vluche nebolo prívetivo, takže som rada, že som tu. A sme radi, že sa môžeme zúčastniť reálneho projektu. I'm very happy that we from the EU grants will be able to be part of the restoration of this very important monumental picture of the Jewish synagogue, which is quite unique in Europe, and I think it is a very interesting project that now will be realized. Teda ceníme si tu možnosť, že sa môžeme zúčastniť reštaurovania v rámci tohto projektu. Ide o unikátnu architektonickú pamiatku židovského kultúrneho dedičstva. By restoring such an important cultural heritage, we are not only protecting it and preserving it for future generations, but we are now being able to opening it this beautiful building up again for public use and for activities which are important for the town of Žilina and for the region. Vďaka tomu projektu sa vlastne nielen zrekonštruuje teda cenná historická budova, ale súčasne sa aj umožní jej nové využitie pre verejnosť, pre verejné aktivity, pre ľudí zo Žiliny a z tohto regiónu. And we are also very pleased with the focus of the future use of the building, which will be a multifunctional building that can be used for cultural purposes, for exhibitions, and it can also link up to the former use of the building by also presenting Jewish culture and linking it to the former times, and also be a reminder for the public of the tragic histories of Jews in Slovakia and other parts of Europe. Sme radi aj tým, akým spôsobom je projekt zameraný, že teda bude z toho multifunkčné centrum, ktoré sa bude využívať na kultúrne aktivity, na spoločenské udalosti, ale zároveň sa bude pripomínať aj kultúrne dedičstvo Židov a že to vlastne svojím spôsobom aj pripomenie tragický osud Židov v rámci tejto krajiny a Európy.
So I think this is a very good project that fits very well into the aim of our scheme, the EEA Norway Grants, which is to promote cultural diversity, to preserve culture and to create a dialogue and tolerance in society, and to promote social cohesion and economic growth. Tento projekt aj veľmi dobre zodpovedá tomu, čo je hlavnou myšlienkou programu kultúrneho dedičstva grantov. Je to vlastne podpora kultúrnej diverzity, podpora multikultúrneho dialógu, podpora tolerancie a sociálnej kohézie. So I wish the project all the best, and I'm sure that this when finalized, the synagogue will reappear as a beautiful building which will be open to the public and have serve for educational purposes, for cultural events and for dialogue, and can even promote tourism. So the social and economic benefits should be good. Tak verím, že po skončení tohto projektu sa budova objaví v plnej kráse a bude žiť teda na tie pre kultúrne podujatia, pre vzdelávacie účely, pre teda podporu kultúrnej diverzity a medzikultúrneho dialógu. A vlastne obnova takejto budovy prináša aj nejaký socioekonomický užitok pre tento región. So I will wish you all the best in your future endeavors, and I'm looking forward to coming back and see the finalized project and to be part of that. So thank you very much for inviting me and best of luck. Takže želám vám veľa šťastia do ďalšej implementácie projektu a teším sa na to, že sa sem teda vrátim, aby som videla už hotovú rekonštrukciu. Ďakujem. Ja teda ďakujem veľmi pekne za úrad vlády, že sme sa mohli zúčastniť a v podstate pani veľvyslankyňa veľmi pekne povedala o projekte, bol veľmi pekne predstavený projekt, tak ja len poviem, že sme veľmi radi, že tento projekt máme medzi projektami, ktoré sa implementujú v rámci kultúrneho programu a za náš odbor poviem akurát toľko, že urobíme všetko preto, aby tá spolupráca bola taká dobrá ako doteraz, aby tá implementácia bola hladká, aby sa ten projekt implementoval čo najjednoduchšie a Marek, ďakujem veľmi pekne, že my vlastne môžeme byť veľkého projektu už od začiatku, teda podporujeme ho už teda po tretí rok tentokrát. A čo by som chcela teda za nás ako za spoločnosť Kia Motor Slovakia vyzdvihnúť je to, že nepodporujeme len financiami, ale my sme radi a teda naši zamestnanci to veľmi radi zúčastňujú ako dobrovoľníci. Doteraz sme evidovali, včera som si to akurát počítala, že za nás tu už bolo 38 dobrovoľníkov. Takže ja verím v to, že aj v tomto roku sa budeme teda takouto spoluprácou naďalej podieľať na tej obnove tej synagógy a pokiaľ, že sa určite nájde nejaká extra práca znova pre nás a budeme vám pomôcť aj takouto formou. Takže kus práce, teda pekne všetko dopadne do konca.